plánu obnovy by malo prísť na rozšírenie kapacít základných škôl v Bratislavskom kraji približne 80 miliónov eur. Časť z nich poputuje do obce Kuchyňa. V rámci tzv. Župných štvrtkov robíme výjazdy do regiónov, stretávam sa so starostami, stretávam sa s primátormi, počúvam problémy, ktorými oni žijú. Nie všetky sú v kompetencii Bratislavského samosprávneho kraja, ale napriek tomu sa snažíme pomáhať. Živým príkladom toho je napríklad základná škola, ktorú teda ideme pomáhať rekonštruovať a zabezpečujeme na to aj financovanie. V rámci plánu obnovy rozdelíme balík približne 80 miliónov eur, z ktorých približne 3 milióny eur pôjdu aj na rekonštrukciu a nadstavbu školy v Kuchyni. Kuchyňa je v Podhorí, na Záhorí, má 1700 obyvateľov a tak ako ostatné obce v našom kraji zažíva demografický rast, s ktorým sa musí vysporiadavať. I koľko máš? 1700? 700 a 500 obyvateľov za minulý rok pribudol. No, on to nie je nič, len za 10 rokov je to 500 ľudí, to je problém. Tuto máme existujúci areál, vlastne štúdia sa zaoberala riešením toho areálu s prihľadnutím na princípy udržateľnosti a využiteľnosti, najmä aj pre celú obec, nielen pre potreby základnej školy. Vznikajú nám tak zóny športoviska, nejaké dopravné ihrisko, ďalej zóny, ktoré počas procesu vyučovania môžu byť využívané ako externé triedy alebo pre nejaké spoločenské a kultúrne podujatia v obci, ktoré teda veľmi často sa odohrávajú v kultúrnom dome. Vlastne existujúci jablkový sád, tam sa bude odohrávať, alebo teda vieme využiť funkcie udržateľnosti, či už vytvorenie nejakých akumulačných nádob, zber dažďovej vody, dažďové záhrady, vytvorenie nejakej relaxačnej zóny, ktorá bude slúžiť po obede v verejnosti vlastne pre nejaké športové vyžitie. Toto je vlastne tá stará pôvodná časť, potom sa tomu pristavila telocvičňa, tá je možno nejaké 70. roky, z toho je teraz momentálne najväčší problém, bo tam nám totálne zateká. Vymenili sme nejakú časť okien, máme plastové, vymenili sme strechu celú komplet, to boli ako nejaké ale 100 000 eur tedy. Len tá strecha ostala v takom stave, akom je a rozpočet išiel rapidne hore, akože proti, lebo prvý porozum nechcel robiť nič, že počkáme, budeme s peniazmi, s tým, že chceme to už spraviť tak, aby to bolo dobre. A akože je to jediná veľká telocvičňa v širokom okolí. Akože sem chodia všetci ku nám, lebo Pernek nemá telocvičňu, Rohožník má asi polovičku, takú malilinku iba. Sološnica má tiež takú maličku, toto je jediná veľká telocvičňa, ktorá je v širokom okolí. Tu si túto akože spraviť nejaké workoutové ihrisko k tomu a ovocný sád a také nejaké veci majú byť zachované. Môžem ho nasledovať? No pekne. Takže vlastne... To je obrovitánsky priestor. Áno, len takto to je, že tuto vlastne by vychádzali tie schody, po ktorých sme išli. Oni sú z jednej z druhej strany schody, tie schody by vyšli sem. A z tohoto ďalšieho sme plánovali, že spraviť tie buď odborné učebne, alebo laboratórie, alebo kabinety, niečo. Na predstave je taká, že tuto je vlastne nejaká chodba. Toto im som vynechal a hentne by bolo už stene, áno, v priečke. Z tohoto by vznikla nejaká, dajme tomu ten školský klub detí, alebo niečo také. Áno, nejaká iná výstuž. Potrebujeme tu rozšíriť kapacitu, pretože narastá nám počet obyvateľov, narastá nám počet detí v základnej škole, materskej škole. Nevedeli sme, že ten narast bude až taký. Momentálne nám chýba minimálne jedna kmeňová trieda v materskej škole a vieme, že do budúca nám budú chýbať asi 4-5 kmeňových tried v základnej škole. Máme na to vytvorené priestory, kde by sme to vedeli vybudovať. To znamená rozšírenie knižnice, samozrejme zelené prvky v areáli školy, workoutové ihrisko, detské ihrisko, dopravné ihrisko, rekonštrukcia telocvične, do ktorej nám teraz momentálne zateká, rozšírenie školského klubu detí. Na každý jeden problém, ktorý bol predebatovaný, sme priniesli aj riešenie a riešenie sa môžete tešiť v podobe pripravovanej základnej školy Smart školy, kde sa zvýši kapacita v obci Kuchyni o minimálne 6 kmeňových tried a zároveň sa zvýši kapacita aj materskej školy. Tešíme sa, že starostovia pristúpili k tomuto projektu partnersky a škola v Kuchyni bude slúžiť aj pre potreby obcí Jablonové a Pernek. Ako sa hovorí, investícia do vzdelania sa vždy oplatí. Či už sú to opravy, úpravy, rekonštrukcie, alebo celkovo skvalitňovanie školstva. Veď ide predsa o budúcnosť našej mladej generácie.